Poky čo? Dobre. A prečo to už sa tak ide pomaly? To sťahovačko horel. Od maci. Kde máš motor poriadny? Máš motor. Nie to hovoríš, hlavne štíkokos, mne to ťahá vás v tebe. Ale ticho. Zase sedím v golfe. Dneska sa ide niečo diať. Dneska idem nahodiť Everymod, keď sa mi to podarí teda. Uvidíme. A chcel by som to trošku vyčistiť, lebo je to také, no, proste používané na denné jazdenie. Chcem to umyť aj zvonka. Mám čistič diskov, ktorý sa nepoužil na tomto aute asi 3/4 roka. Keď som to kúpil, tak som to tam dával. No a keď stihnem, ale neviem, či to stihnem, lebo nejak sa mi nechce popravde a časovo nejsom obmedzovaný, ale chcel by som byť okolo obeda alebo okolo jednej doma, je 9:25, tak by som možno vymenil aj žhaviče, keďže tieto žhavia už tak horšie. Tátko tvrdí, že pre 4 rokmi, keď sa robila generálka, takže vraj boli menené. Ja si to nepamätám, takže neviem. A mám aj káble na žhaviče, tie mám v garáži, pre istotu teda. Kúpil som celý ten taký ten hrebeň, no proste všetky 4 káble aj s tým vrchom. Nebudem to kupovať opravné sadigy, keď opravná sada na 4 žhaviče stojí 13 € a káble stoja 10, všetky akože. Tak som kúpil radšej všetky, že teda neviem v akom sú stave a uvidím čo stihnem. Ten Everymod chcem stihnúť určite a trošku to minimálne obtrieť a musím si vyčistiť sklo, lebo takto mi vyzerá predné sklo, neviem či to je vidieť tie lízáky, to je všetko znútra, hej. No, tu je to celku dobre vidieť, tak to je znútra, prosím pekne. Čiže to chcem spraviť určite, mám to vlastne na bočných sklách, tam to vidieť není, ani tu ne, no nevadí. Proste chcem minimálne utrieť sklo a budíky, lebo tie sú také isté. Je to vidieť aspoň na nich. Garáž mám otvorenú. Tu mám Differax s polosami a s kardanom na šrota. Tu mám už vyložený ten Everymod z auta. Otvorím to. Takže čo je Everymod? Everymod je vlastne odpor na palivové čerpadlo. Pripája sa to priamo na palivové čerpadlo, čiže musí to byť rotačka. Čo to vlastne robí, tak to robí vlastne tým, jak sa točí tým potenciometrom, tak sa tým odporom sa mení vstrekovaná dávka, čiže to vlastne klame riadiacu jednotku. A to je v podstate celý princíp potenciometru, ide vlak. To je celý princíp Everymodu, čiže tu je potenciometer 1000 ohmový, lineárny, tu je vypínač, aby sa to teda dalo vypnúť. Je to skúšobná verzia, ja to popravde neviem, či to tam vôbec nechám, preto to idem dávať na tieto krádošky. Tuto si ešte musím popajkovať tieto pripojenia na ten potenciometer, lebo mám to spravené tak trochu hnusne a chcem to spraviť normálne, lebo som to robil doma s tým, že pajkovačku sa mi nechcel vyťahovať, tu je prístupnejšia. Čiže idem si to popajkovať, mám samozrejme cín, jediný čo som doma našiel. A tu sa to vlastne, tuto mám aj označené, tento kábel ide na pin 3 a tento kábel nemám označený, ale ten ide na pin 2. Potom si ukážeme aj zapojenie, to natočím na GoPro a však pre istotu máme izolačku. Čiže idem to vyskúšať a uvidím, či to v tom aute vôbec nechám. Osobne si myslím, že ani možno asi ani ne. Idem to vyložene len otestovať a ak by sa to náhodou prejavilo ako dobrá vec, malo by to teda zvýšiť výkon, mne nejde ani o to, aby to kadilo,
Ak by sa to náhodou prejavilo ako dobrá vec, tak si to spravím tak akože profesionálnejšie, že proste kúpim si konektory na palivové čerpadlo a pospájam to vlastne tam, aby som to nemal len tak hodené proste na kábli. Chcem to preťahnuť do interiéru, nebudem vrtať žiadne diery, chcel by som to najlepšie do popolníka, čo je vpredu, pod rádiom, pod klímou. Takže idem to pospajkovať a vidíme sa pri aute. Mám to pospajkované, síce to není perfektné, ale na to, aby som to odskúšal, si myslím, že to stačí. Idem si to ešte odizolovať, aby sa náhodou nestretli tie dva káble a môžeme to ísť montovať. Takže odizolované to mám, není to perfektné, ale zase opakujem, na to, aby som to vyskúšal, je to dobré. Čo chcem povedať k izolovaniu, tak pri takýchto veciach, ktoré sú hlavne spajkované, odporúčam dávať minimálne teda to dvakrát obmontať, lebo on tam vždycky ostane taký ten, neviem ako by som to nazval, taký špic po tom pajkovaní, aj keď ho možno není vidieť, tak ono je to natoľko ostré, že by to reálne tú izolačku mohlo predrať, aj keď sa to nejako extra hýbať nebude, ale mohlo by sa to stať a ak by sa to stalo, tak by sa vlastne stretli tie dva káble, čo úplne nechceme. A preto minimálne 2 vrstvy, ja dávam väčšinou 3. Takže ideme to nahodiť na auto. No a keďže to chcem ťahať do interiéru, tak som si zobral zvárací drát, lebo tam sú také tie gumové one, cez ktoré sa to dá ťahať. Je to na Golfe, je za kastlíkom u spolujazca a viem, že pri brzdovom posilovači, ja to budem ťahať okolo posilovača brzd, je to jednoduchšie. A nemusí sa totiž vyberať kastlík, takže toto chcem robiť a chcem to vlastne týmto z motoráku preťahnuť do interiéru, chcem toto, aby som videl teda kde som a potom tou istou cestou preťahnem tie káble. Dúfam, že si rozumieme. Hrá mi tu rádio, áno. No takže dal som si dole všetky tieto kryty, ktoré sú tu. To som nenatáčal, myslím si, že to nie je potrebné pre tých, ktorí to potrebujú náhodou vedieť ako. Tak hodím video, síce nie odo mňa, ale od niekoho iného do popisu. No a prepchal som si drôt, tu je tá gumená chujovina. A drôtik ide, tu môžeme vidieť. No a tam je, hej. Tu je posilovač brzd. Čo treba spraviť? Toto je prechodka medzi interiérom a exteriérom, alebo teda motorovým priestorom. Treba do toho buď vyvrtať, alebo nejakým spôsobom spraviť dieru. Ja to vrtať nebudem, mne sa nechce vyťahovať vrtačku, ja to prepchnem buď s váracím drátom, alebo niečím takým. Proste niečím ostrým. Nesprav si tú dieru moc veľkú, aby ti tam náhodou môže sa stať, aby ti tam nezatekalo, lebo tam sú vlastne poisky. Takže sprav to radšej na 3 krát, keď si vám spraviť jednu veľkú. Ak to budeš teda robiť podľa mňa. Musel som to trošičku pretuniť, toto som musel dať dole, lebo by mi to samozrejme neprešlo cez toto. Dieru mám akurát na tie 2 linky. Spravil som to vlastne tak, že spravil som tam dieru tým zváracím drátom a potom som to ešte zväčšil šrobovákom. Takým približne stredným a teraz si to môžeme ísť rovno hodiť na auto. No, niekde sa mi to seklo. Aha, už aj vidím kde. No poď. A? Paráda. Kábel máme vonku. Rádošky už tam mám, takže toto je pin 3, je to tam napísané. A toto je pin 2. Ja odporúčam si tie káble odizolovať, lebo niekedy to tie krádošky spravia za teba, ale väčšinou nie na týchto starých kábloch, takže radšej si to sprav sám, lebo potom budeš prekvapený, že to nefunguje. Mám to zapojené, už teda kompletne. Kábel teda ešte nemám pripnutý k ostatným káblom, zatiaľ ide len teda tam dozadu. Nemám to v podstate, okrem toho, že som zapojil, nemám spravené nič.
Mám to ešte vyhodené na sedadle, ale to je preto, že to chcem ísť len otestovať, či to vôbec funguje. A keď to bude fungovať, tak by som to chcel hodiť niekam, napríklad tam do toho popolníka. Ale však teraz si užívam fajč pauzu. Mám Chesterfieldy z Čech. Tak idem dofajčiť a pôjdeme to vyskúšať. No ideme to nakopnúť. Uvidíme, čo z toho bude. Teraz to mám vypnuté, hej, aby to vôbec naskočilo. No, strekovať to strekuje. To je pekné. Som to zapol. Ideme to vyskúšať povadiť. Tak určite to nič nerobí. Ja som špatne zapojený vypínač. Takže reálne to niečo robí, hej. Počkaj, potočím s tým. No až takto agresívne to nechcem, hej, ale robí to niečo. No dobre, tak ideme to zakrytovať a ideme dom. No a hlavne to chcem niekam hodiť, dúfam, že to pôjde dať sem, neviem, jak sú spravené tuto akože prechodky nejaké alebo čo. To vypnem. Ja idem to skúšať. Dával som dole aj tento celý box, alebo jak by som to nazval, na rádio. Ani nie, že dával som ho dole, ale skôr by som povedal, že som ho len odvesil, aby som tadeto spodkom, kde OBDčko prepchal aj ten potenciomer, aj vypínač. Čiže, lebo ja som popravde fakt nechcel niekam vrtať, že sem do palubovky alebo tak. Neľúbi sa mi to, hlavne keď to tam nemá ostať, tak to tam proste vrtať aj tak nebudem a neviem, či to tu ostane, osobne si myslím, že asi nie, lebo není to, že zlé, ale ja mám rád veci v originále, toto fakt len skúšam, takže to idem poskladať a uvidíme, čo potom sa s tým pôjdeme asi povoziť. Som hovoril v poslednom videu, tak tu mám Bluetooth adapter, nie je to teda transmitter, ale je to normálne adapter, ktorý je za rádiom. Toto sa zapája sem namiesto CD meniča a to vlastne potom všetko ide tam, čiže nie je nič vidieť, je to v podstate schované. Auto je zakrytované, ja si idem ešte trošku počistiť interiér, len také veci, že poobtierať palubák a tak. Umyjem si tie sklá a ideme sa s tým povoziť. No mám pocit, že to reálne ide lepšie, keď to zapnem. Tak mu to chvíľu trvá, ja neviem, asi sekundu, než sa prepne, ale reálne na pol plynu ide celku dobre a vôbec to nekadí.